Firma Barit bola založená v roku 1990 a zabezpečuje servis výťahov prevažne v Bratislave a okolí. Po 10 rokoch svojej činnosti a zvyšujúcom záujme o naše služby sme založili v roku 2000 spoločnosť s ručením obmedzeným. Presťahovali sme sa z prenajatých priestorov do vlastných. Po zvyšujúcom záujme o nové výťahy sme na výstave Koneco Ratio Energia predstavili nízkoenergetický výťah českej výroby s nemeckým bezprevodovým pohonom. Po vypracovaní projektu výťahu na mieru s navrhnutím čo najväčšej kabíny, aká je možná v danom objekte, nám výrobca dodá kompletný výťah. Montáže výťahov vykonávame výlučne vlastnými zaškolenými pracovníkmi, ktorí vykonávajú záručný aj pozáručný servis. V Dúbravke v objektoch Homolová 4, Ožvoldíková 8, Nejedlého 14 a Saratovská 3, 8 a 10 sme vykonali montáž nízkoenergetických výťahov so zvýšenou nosnosťou, priestrannejšou kabínou a nižšou spotrebou. Výťahy majú taktiež automatický dojazd pri výpadku prúdu. Pozeráme sa na bezprevodový výťah stroj Cíl ABEC, ktorý má v tomto objekte nastavenú rýchlosť 1 m za sekundu. Priemer trakčnej kladky je 320 mm a nosné laná majú priemer 8 mm. Synchrónne stroje s permanentným magnetom sú najmodernejšou technológiou používanou pre pohon výťahov, majú najtichší a najúčinnejší pohon na trhu, kompletná výroba v Nemecku, najvyššia dostupná kvalita, najdlhšia skúsenosť zo všetkých výrobcov. Je to najefektívnejšia nízkoenergetická technológia, ktorá pri výťahoch spĺňa energetickú triedu A. Vysoká spoľahlivosť a životnosť. Synchrónne stroje umožňujú aj spätnú rekuperáciu elektrickej energie do siete. Rozvádzač je od českého výrobcu rozvádzače Vsetín. Zabezpečí automatický batériový dojazd kabíny výťahu do najbližšej stanice pri výpadku elektrického prúdu. Monitoring výťahu, automatické zaslanie správy dispečerskému stredisku do 3 sekúnd po poruche výťahu. Hlasový modul poskytuje hovorené správy pre cestujúcich v kabíne. Okrem úspory elektrickej energie má výťah úplnú presnosť zastavovania, plynulosť rozbiehania a brzdenia, frekvenčné riadenie znižuje opotrebovanosť výťahového stroja.